Nemecká vláda spustila projekt, v rámci ktorého každý, kto dovrší 18 rokov, 18. narodeniny, dostane voucher, takzvaný Kulturpass v hodnote 200 eur. Vláda chce, aby ľudia opäť začali vyhľadávať kultúrne zážitky a takýmto spôsobom podporí aj samotnú umeleckú scénu, aby sa spamätala z pandémie. V tomto roku môže Kulturpass dostať približne 750 tisíc ľudí. Podobné programy zaviedli predtým Francúzsko či Taliansko. V Španielsku dokonca mladí dostávajú až 400 eurové poukazy a v prvom roku o ne prejavila záujem viac ako polovica 18-ročných. Na Slovensku zatiaľ teda o niečom takom ani chýru, ale ja to chápem, hej, že ani chýru, lebo to je vážna vec, s tým treba narábať citlivosť takýmito, lebo sú to veľké peniaze a mladí ľudia, neskúsení, čiže ja chápem, že u nás to tak pomalí. A podľa mňa by si mnohí teda s takýmito kultúrpasmi chodili skôr do Lidlu nakúpiť, kým by pochopili, že to nie sú gastráče. Takže na Slovensku citlivosť týmto. Zle sa na to pozeráš. Hej. Zle sa na to pozeráš. My to nepotrebujeme. My sme rozvinutá krajina s bohatou kultúrou. Kdežto hen tie krajiny, tie nás nejako musia dohodnúť, dobehnúť. Takže musia podplácať svojich mladých. Kdežto u nás my tých mladých prakticky z takého baletu musíme doslova odháňať. Vidíš? To je iný pohľad. Ja si myslím, že by to bolo ako s gastračmi, ale toto je tiež zaujímavý pohľad. Tak na druhej strane, však, ale my u nás takéto voucher, po slovensky je poukaz slovo. My na Slovensku toto máme, však máme tieto poukazy na deti, na očkovanie, na lieky, na účasť vo voľbách, na predražené lyžiarske skipasy. Nami sa nikto neinšpiruje? Nie, jasne, že nie, lebo na západe proste netreba tieto poukazy, tam to neexistuje. Ja si pamätám, že ja som nás dostal poukaz, tak voucher na dentálnu hygienu. Mm-hmm. Vieš, koľko stojí v Bratislave dentálna hygiena? 100 eur. 100 eur. Vieš, čo som urobil? Chodíš na slabšiu. Dokonca. Vieš, čo som urobil predtým, než som vošiel do ordinácie? Ja som si nasypal celý sáčok sezamových zrniečok do úst. Nech si to odrobí! Tak. Nech si to odrobí! Hodinu sa mi v tom šparkala. A som povedal, na budúce, keď to nebude lacnejšie, ešte zjem mango, kukuricu a mak, nech vidí. Mám takú podotázku. Urobil vám všetky 4 zuby? Hej, ale mal som ich vonku práve. Ale mne si vyfúkla tie gastráče. Ja to tu mám, že u nás to dávno máme gastráče teraz. Čo si vymyslím? Takhle s tou kultúrou. U nás nedostanete človeka na kultúru, ani keby ste ho tam dotiahli za vajcia. To sú potom kastráče, hej? No, pozri, ako si dobre rozvinul. Sama ano, si inšpiroval. Ako ti to napadlo? No, lebo mu Milan nahral, to je taká spolupráca. Kúkal od Tomáša. Ty mi nahraj a uvidíš, aké fóry bude nahrať. Ale čo chcem povedať k tomuto je to, že s tými gastráčmi tam je taká akože analogia, ale neviem, ako by to fungovalo, lebo napríklad z tých gastráčov v obchode vám vedia aj vydať, hej, že alebo nejak sa dohodnúť, ale si predstavte, prídete do divadla, že tak aj idú k tomu, ja neviem, niečo od Shakespearea, no ale už vám nevychádza na celé Kocúrkovo, tak? Tak len na polovicu, hej? A že to by nefungovalo. Ale druhá vec je, že my nemôžeme u nás sa snažiť nahnať všetkých ľudí na kultúru. Jednoducho, kultúra niekedy nie je pre všetkých. Niektorí ľudia proste... Som počul takú vec, že došli, a to nechcem sa dotknúť, ale nejakí záhoráci došli z nejakého podniku, ako podnikový zájazd na predstavenie do SND. A v polovici predstavenia sa zdvihli a odišli. Tak sa to riešilo aj v podniku, lebo škandál, však tam hrali národní umelci ako Milán a podobne. A tak sa to riešilo, že teda, že to ste si ako mohli dovoliť. Že čo, sa vám to nepáčilo, alebo čo? A ten predák tých robotníkov hovorí, a však ľúbilo sa nám to, ľúbilo, len čítali sme v bilténe, že druhé dejstvo sa odohráva o rok neskôr a toľko my sme čakať nemohli.